Poprade slúži rodičom už roky zariadenie starostlivosti o deti do 3 rokov veku dieťaťa, alebo ak chcete, detské jasle mesta Poprad. Sídlia na ulici Mládeže a venujú sa deťom už od 6 mesiacov. V útorok otvorili svoje brány do Korán a my sme boli pri tom. Detské jasle mesta Poprad zorganizovali v útorok deň otvorených dverí pre rodičov so svojimi ratolestiami. Aj napriek daždivému počasiu sa našli mamičky, ktorých ponuka zaujala. Mestské jasle už máme otestované, už nám tu chodila dcera a boli sme veľmi spokojní s prístupom pani učiteliek, takže voľba bola jasná. Mám tu prácu, mám tu druhé dieťa v škôlke, čiže mi to aj logisticky nejak to takto vyhovuje. A ak je tu taká možnosť, nevidím dôvod, prečo ju nevyužiť. Deň otvorených dverí máme preto, aby sme ukázali rodičom, ako sa staráme o ich detičky, aby videli, že môžu kľudne spokojne ísť do práce a o ich ratolesti je postarané na 100%. Doba nie je ľahká a začleniť dieťa do kolektívu je možno ešte ťažšie, ale tieto mamičky to jednoducho chcú skúsiť. Prišla som s tým úmyslom zistiť, že ako moje dieťa napríklad by už fungovalo v kolektíve detí. Bez mamky to ešte vlastne by sme len zistili, že ak by teda som sa musela vrátiť do práce alebo chcela sa skôr vrátiť do práce, že ako by to možno zvládol, ako je pripravený, ako funguje, ako sa začlenil, či sa vie socializovať, či sa napríklad za mnou obzerá a podobne. Čo sú také signály, ktoré aj bežne si rodičia môžu na týchto signáloch zistiť, či dieťatko je pripravené alebo nie je pripravené. V tomto zariadení sa detičkám venujú celoročne s výnimkou štátnych sviatkov, a to v časoch od 6 rána do 5:30 popoludní. Deti chodia tu k nám od 6 mesiacov do 3 rokov alebo až do odchodu do škôlky. Máme dva oddelenia, na jednom sú detičky od pol roka do 18 mesiacov a na druhom od 18 mesiacov do 3 rokov. S prijímaním nových detí nie je problém. Po vyplnení jednoduchej prihlášky, ktorá je na stiahnutie k dispozícii na webe mesta Poprad, je možné dieťa prihlásiť kedykoľvek v roku. Dohoda je možná aj po telefonickej či mailovej komunikácii. Rodičia sa nemusia báť, že ich dieťa pobyt v takomto zariadení nezvládne. Dieťatko nemusí vedieť vôbec nič, my ho naučíme aj piť z pohárika, aj odplienkujeme, aj na nočník, aj rozprávať, aj chodiť. Oproti iným zariadeniam tohto typu má toto jednu veľkú výhodu, ktorá oslovila aj samotné mamičky. Tým, že moje dieťatko má trošku problém s ekzémom, tak ma veľmi milo a pozitívne prekvapila informácia, že tu dostávajú vlastne kvalitné oblečenie, ktoré napríklad je práne v takom prášku, ako aj my doma používame, čiže naozaj prispôsobiť sa aj tomu dieťatku. A čo sa týka stravy, ak nejaké dieťatko má nejakú alergiu. Naozaj som v tomto smere veľmi pozitívne prekvapená. Máme naše oblečenie, používame bavlnené plienky, čiže chránime životné prostredie. A tým, že naozaj máme to svoje oblečenie, plienky, mamička sa o nič nestará a každá jedna mamka nám povedala, že je to veľká výhoda, lebo vlastne ho prezlečie do našich vecí a svoje si ušetri, takže asi to. Deň otvorených dverí si detské jasle mesta Poprad zopakujú v októbri a všetci v nich veria, že už za lepšieho počasia, pretože okrem kvalitne vybavených vnútorných priestorov stojí za povšimnutie aj vonkajší areál s detským ihriskom.